Ahojte. Pracujú technológie pre vás, alebo vás stresujú? Väčšina z nás sa stala digitálnymi závislákmi, pretože za každým, keď vypne notifikácia, náš mozog uvoľní malú dávku dopamínu. Je to rýchly zásah potešenia, vďaka ktorému sa cítime prepojení. Ale pravdou je, že sme len neustále vyrušovaní od dosahovania našich skutočných životných cieľov. 15. stratégia znie: technológia je zlý pán. Pravda je taká, že náš mozog nebol navrhnutý na neustály multitasking a nekonečné upozornenia. Myslíme si, že robíme viac vecí naraz, ale v skutočnosti len prepíname medzi úlohami. Za každým, keď notifikácia roztrieši vaše sústredenie, trvá vášmu mozgu približne 17 minút, kým sa vráti do stavu hlbokého sústredenia. Ak kontrolujete telefón každých 10 minút, doslova nikdy nedáte svojmu mozgu šancu plne sa sústrediť na vašu úlohu. A poďme si povedať o novom druhu stresu. AI úzkosť. Mnohí z nás teraz používajú umelú inteligenciu na prepísanie e-mailu alebo príspevku, aby sme zneli dokonale. Vyzerá to ako výhoda, ale psychologicky to vytvára syndrom podvodníka. Začíname sa báť ozvať a byť spontánny. Našou najhlbšou ľudskou potrebou je skutočné spojenie. A nemôžeme sa spojiť s ostatnými, ak sa skrývame za stroj. Buďme ľuďmi. Buďme dokonale nedokonali. Ako sme komunikovali pred AI? Išlo nám to skvele. Keď sa technológia stane vašim pánom, ničí váš duševný pokoj. Váš mozog potrebuje oddych od zmyslového preťaženia, aby získal jasno v tom, čo v živote skutočne chcete. Tu je návod, ako prevziať kontrolu. Poprvé, ovládnite svoje ráno. Prvú hodinu dňa nekontrolujte telefón. Využite túto energiu pre seba, skôr než do vašej mysle vtrhne vonkajší svet. Po druhé, detox notifikácií. Vypnite si všetky upozornenia, ktoré nie sú naliehavé. Prepnite telefón do tichého režimu, aby ste vy rozhodovali, kedy ho skontrolujete, a nie on. A po tretie, digitálny sabat. Naplánujte si deň v týždni, kedy budete úplne offline. Žiaden telefón, žiaden e-mail, žiadne výnimky. Vašou dnešnou výzvou je vybrať si 60 minút, kedy bude váš telefón vypnutý alebo v tichom režime. Využite túto hodinu na vašu najdôležitejšiu žabu. Užite si ticho alebo strávte čas so svojimi blízkymi. Prestaňte byť sluhom svojej obrazovky a staňte sa pánom svojho času. Uvidíme sa v ďalšom videu.